keď je mysľa položená na tele a my robíme vibračnú terapiu trením, to je trenie, robí sa, sú školy, ktoré interpretujú, koľko chcete, koľko cítite. A tá nepalská škola, ktorú ja používam a vyučujem, robíte 9 cyklov. To znamená jedno točenie, ukážem, to budeme pri točení 1, 3, 5, 7, 9, dokopy. Takže najprv raz, potom 3 krát, potom 5, potom 7, potom 9 a koniec a viac nie. No a k tomu sa dostaneme. Tak hovoríme teraz o vibráciách a zvuku. Zvuk a vibrácia sa doplňajú. Najvyšší zvuk, takáto drevená palica vyvadí. Ukážme, čo je tá vibrácia. Toto je pingpongová loptička. Takže vieme, že veľmi dôležitá je vibrácia pri tibetských misách. Napríklad u drevenú. Priložím loptičku. Začne odskakovať. Keď vy vyskúšajte si udrieť a dajte tam nech, pozrite sa, čo bude robiť. Možno počujete. Možno udrieť dvomi spôsobmi, znútra a zvonka. Jangová mužská časť, mužský údel je tento. Je to aj zvukovo trošku odlišné. Keď už budete poznať svoju mysl, rozlišite. Ženský je nový údel. A každá mysa rezonuje inak. Tuto bude rezonančná vlastnosť, napríklad. Aj iná frekvencia, iné intervaly. Keby ste si dali vonnú tyčinku, tak ten dým sa začne hýbať na základe. Áno, aj na nechty cítiť inú. Čo to je? Prečo iná? Je iný interval medzi dvomi vlnami, to znamená frekvencia mysli, znamená za jednotku času, za jednu sekundu, koľko je zmien. Frekvencia zvuku nám hovorí o zmenách v priestore a v čase a robí sa vlnovka. Vysoká vlnovka, nízka vlnovka. Vysoká vlnovka je zvuk poslaný z dvoch krajiny do stredu, vycentrovaný. Stiahli sme energiu zvuku sem do centra. Z jedného kraja, druhého kraja do centra. Ako keby do hala. Schova, dole. To isté naopak. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Vidíte? Dolné, horné, stredné. Horné, dolné, stredné. Ďalšia technika. Môžeme opakovať. Zo stredu rozdelím energiu dole. Ako sa dá zo stredu rozdeliť? Stredná je prvá. Potom dolná a horná. Zo stredu som posunul zvuk do dolnej a potom do hornej. Ako keby zo stredu z oblasti manipura čakry poslal dole a navrátil hore. Tu strednú sme si vybrali, to je štvorka, dolná trojica a horná trojica. Horná trojica. Znova dvakrát. Stred, dolná trojica, horná trojica. Prepojenie 7-1. Nevypustíme prepojenie nikdy. Čiže to bolo každú druhú? My si po trojiciach. Zemný človeka treba viac, tak napríklad prvá, ako s troma myslami si pamätáte, raz, dva, tri, raz, dva, tri, alebo raz, dva, tri, alebo si doberiete, potrebujete viac hore, chcete pracovať, tak bude znieť horná trojica.